1. decembra roku 2011 sa začala písať nová kapitola v dejinách našej univerzity. Bol to deň, v ktorom vznikla doteraz najmladšia fakulta, Fakulta sociálnych vied. V prvom rade možno za úspech považovať, že v 3. akademickom roku na našej fakulte študuje vo všetkých 3 stupňoch v dennej externej forme viac ako 1900 študentov, teda takmer 1/3 všetkých študentov našej univerzity. Aj my na fakulte máme svoj sen, stať sa slušnou fakultou, ktorá bude šíriť dobré meno našej univerzity, mesta, regiónu a možno raz aj našej vlasti. Už o malú chvíľu budeme spolu uvádzať do života dve najvýznamnejšie publikácie, ktoré vznikli na pôde Fakulty sociálnych vied v tomto roku. Monografie docenta Čákyho a pána profesora Čarného. To poslanie Cyrila Metoda je podstatne širšie, než len zvykneme si hovoriť, že priniesli nám vieru. Tá viera tu už bola, ale oni ju demokratizovali, sprístupnili ju všetkým. A to najhlavnejšie, okrem vzdelanosti, je, že sú otcovia myšlienky nezávislosti tohoto národa, ktorý tu žil vtedy na našom území. Prínos tejto knižky je najmä v tom, že pán docent tam hľadá politiku. On hľadá súvislosti. On hľadá kauzalitu. Kauzalitu tých udalostí a vecí, ktoré následne vznikli. A to je veľká vec. Te 1,5 roku, kiedy mam honor i zaszczyt współpracować z wami i być profesorem Uniwersytetu Cyryla i Metodego w Trnawie, co traktuję jako ogromne wyróżnienie i honor. Jest tą specjalną okazją dla mnie, która pokazuje, że jesteśmy sobie bardzo bliscy, że jesteśmy razem, że się doskonale rozumiemy. Som veľmi rád, že dnes budem krstným otcom. Áno? Môj otec bol sociológom, tak pre mňa byť otcom na Fakulte sociálnych vied je veľkou cťou a záštitou. Krstíme tieto významné knihy, ktoré vojdú do histórie tejto univerzity a dúfam, že aj do povedomia a histórie nášho Slovenska i Poľska. Amen. Som nesmierne rada, že vám tú česť uviesť svetoznámy umelecký súbor Lučnica, ktorý sa nám predstaví so svojím tanečným predstavením Reprezentačný program. Vieme byť vážni a vieme sa smiať, dostávať lásku a priateľstvo dať, vo vlasoch hviezdy a dni plné krás, mladosti zázrakov čas. Vo vlasoch hviezdy a dni plné krás, mladosti zázrakov čas. Mladosti zázrakov čas, že?